Všetci tu je Miňa, vítajte pri ďalšom dieli Resident Evil 8 Village. Takže pokračujeme. Dostali sme sa do Heisenbergovej fabriky, kde tu vyrábajú mechanických zombíkov, ktorých nazýva soldati. Soldat je po rusky vojak, takže no, má dôvody nazývať tak, by som povedal. Tak. Jasné, toto musím niekde dať. Alebo počkať. Nemám to skôr skombinovať. Aj s tým... Nie, toto mám skombinovať s niečím iným. Nie, tu tam nie. Tam potrebujem iba gulu na to blízko. Hej, tuto som porazil prvého soldata. Snad sa ostatní soldati nezapomnú. Ja neviem, kde to mám dať. Aha, tu. Dobre. Super. Konečne trošku svetla. No ale... Oh, Ethan. Such a disappointment. Ja, že... I thought we could join forces against that bitch, Miranda. Truly, truly disappointed. Are the fruits of my power. The strong will destroy the weak. That's the way of the world. You should have never refused me, Ethan. What a freak. Press.
Krásne, Magor. On chce využiť Rose, aby porazil Mirandu. Čo ak to Rose zabije tiež? No, radšej to neriskovať. Rose je Ethanovo dieťa. A dostane ho späť. Sakra. Oh. Čo som tam niečo zabudol? To neviem, že by som niečo mohol zobrať. Oh, no tak dobre. Tak toto asi hej. Ani som si nemusel vyrábať náboje. Robí si srandu. Toto som mohol použiť proti nemu. Proti soldatovi. A preboha. Tak to môžem použiť proti tomuto soldatovi. Tak.
O, już ich mam 6 granatów. Poczekaj. O, tam są prachy. Aj, naboje do magnumu. Bransa i ten. Dostanie teraz. Teraz ma 2. A gdy ma serce, czekaj. Można wydymać tu. Sakra. Na krypcie. A no mało na krypcie. No chodź, chodź, no chodź.
Nie, fakt, zavri. Czerwona. Stawę tu na ziemi. To je modré, ale tamto je, a tamto nie.
niečo mi hovorí, že... Ja mám... Práve si môžu povedať. Sakra! Zapni sa! Neskoro si sa zapnul. Otoč sa. You again? Dobre, ale chcem sa vedieť, kde je lúžisko. Oh, tu je. Seeking something in particular. Som si ho nevšimol. Čo je tu zase nové? This is all an investment, even. To už by som platil moc. Čo to tam dýčiš, Duke? Myslím, že som v rokonicu to zatiaľ nechám takto. Toto asi takisto. Už tam prestan tých čať. Pay me no mind.
že by toto... Dáva väčšiu kapacitu nábojov. Securing goods is more important than anything. Anything, my friend. One moment, please. These hands are more dexterous than one might think. Fine. Please come again. Так, fine. Teraz... A teraz gdzie mam iść? To mi ukazuje, że chore. Tak, to będzie chore. Co to dobrze? Got a long way to go. Nothing but children. Oh, she doesn't care for us. No. She's long lost all her humanity. I must destroy her. I don't give a shit about your family drama. Všetko vykopali oni. Asi. Thank you.
super. The package. A stało się tu jeszcze nieco. No są w baniach, także można będzie nieco chore. Nie, tu to już jsem był. Można zasadzić. No już teraz. Chyba malinki kryształ. Fuj, pałuczyni. Fuj, tu już ja wiatr pałuczyni. Nie chcę żadnych pałuchów. Resident Evil już nie, już nie. W prvých troch boli, no teda v prvých štyroch. Dobre, toto musím spaliť. Potem to pójdę jeszcze. Veľa kryštál. Momentíček. Fajn, som späť. Ideme po Heisenberga. Myslím, že mám streliť na tie svetla.
another one? Tak. Spadnij. Viac. Teraz tu ich bude viac určite. Sa to zastavuje. Sa to začína svietiť. Robili mi tu aj schodíky. No, toľko nábojov som mal mať tam doma. A nie iba 8. Soldat jet. Jetpack. Ale nie. Takže toto sú teraz sú to soldati z jetpacky. A soldat Panzer. Ale nie.
Takže toto bude asi soldat s pancierom. Áno. Toto sú asi tí... No. Ťažší. Silnejší teda. Ďalší ten Bargut. A ďalšie, aha, ďalšie na BMW, už teraz mám viac. Myslím, že by som si radšej urobil na tieto. Shit, that was close. Teda bolo vedľa. Teda... Skôr. Tesné tak. Oh. Radšej nebudem riskovať. Preboha. Že by som tam skočil. Soon, she'll start her ceremony with your rose.
If that happens, it's all over. For your kid. And for the whole village. But don't worry. I'll stop it. I'll use Rose to kill Miranda. Poor Papa. You're the only one who doesn't see your kid's power. Take Rose? I'd like to see you try. Áno, presne. Rose sa nedotkneš. Chápem, že chceš poraziť Mirandu, ale... Myslím, že by bolo lepšie, keby si to... Lepší spôsob, tak. Z tohto asi vytvorím kľúč. A toto asi zvyšok kľúča. There's more? No, asi je tu viac. Divím, ako ho môže ten výťah udržať, keď je taký, no, veľký a... No, welcome. Nechcem to povedať. Radšej. Hunger. I look forward to seeing the fruits of your exploration. Fine, takže tam sa dostať nemôžem. Môžem si viem, kde mám ísť. Späť dole a tam vytvoriť ten kľúč. Tak na druhú stranu radšej to ukončím teraz. No, takže toto by bolo všetko pre tento diel. No, už sa asi blížim ku koncu. Skoro. Asi tak ešte za dva diely by som mohol dať.
No. Teda toto by bolo všetko pre tento diel. Tak ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a uvidíme sa na budúce, na ďalšom dieli. Tak čaute.